Ahoj, vítam ťa pri ďalšom videu, v ktorom ti prezradím 3 knihy, ktoré zmenili môj život. Existujú knihy, ktoré ti dajú informácie a potom sú knihy, ktoré ti zmenia život. Dnes ti poviem o 3, ktoré vo mne niečo nezvratne otvorili. A jedna z nich má schopnosť zmeniť aj tvoj osud. Prvá kniha je Mysli a zbohatni od Napoleona Hilla. Túto knihu si väčšina ľudí prečíta, ale nechápe. Nie preto, že by bola zložitá, ale preto, že ju čítajú očami, nie dušou. Je o myslení, o sile zámeru, o spojení s neviditeľným svetom. Hovorí sa, že táto kniha obsahuje tajomstvo, ale nikde ho priamo nepomenuje. To tajomstvo musíš nájsť medzi riadkami. A keď ho nájdeš, začneš sa meniť tvoja realita. Pre mňa to bol prechod zo sveta náhody do sveta, kde ja tvorím všetko. Nie karma, nie vesmír. Ja. U mňa to bol prechod zo sveta náhody do sveta, kde ja som zodpovedný za všetko. Moje myslenie rovná sa moja realita. A keď som to prijal, zmenil sa mi celý život. Zrazu prestaneš hľadať viníkov, prestaneš čakať na šťastie a začneš tvoriť. Celý život som spolupracoval s rôznymi mentormi. Keď som súťažil v kulturistike, mal som mentora. Keď som budoval fitko, mal som mentora. Keď som budoval online fitness biznis, mal som mentora. Ale potom prišli ďalší dvaja, ktorí zmenili všetko. Tí predtým ma učili, čo mám robiť. Tí po nich ma naučili, ako mám myslieť. A boli nimi a stále sú svetoví velikáni Bob Proctor a Tony Robbins. Otázka pre teba. Kto dnes programuje tvoje myslenie? Média? Rodičia? Systém? Alebo ty sám? Druhá kniha Podnikateľský mýtus od Gerbera. Táto kniha mi zachránila čas, peniaze a nervy. Lebo ukazuje, prečo väčšina malých podnikateľov nikdy nevyrastie. Prečo sú stále zavalení, aj keď majú vlastný biznis. A čo musia urobiť, aby prešli z chaosu do systému. Z tejto knihy si pamätám jednu jedinú vetu, ktorá mi totálne zmenila prístup. Nepracuj v biznise, pracuj na biznise. Vďaka nej som pochopil, že ak chceš mať slobodu, nemôžeš byť len remeselník vo vlastnej firme. Musíš myslieť ako stratég. Ako niekto, kto tvorí nielen produkt, ale celý stroj. Že ak chcem lietať, musím prestať čistiť krídla a začať budovať lietadlo. Až vtedy začnem byť skutočne slobodný. Po zatvorení svojej prvej prevádzky, malej, 120 m2, som sa rozhodol, že ďalší krok nebude len krok, ale bude to skok. A otvoril som fitko, ktoré malo 15-násobnú veľkosť. Bolo to moje all-in a fungovalo to. Lebo som prestal byť remeselník a začal som byť tvorca systému. Tam som pochopil, že keď chcem podnikať, tak jednoducho len vo veľkom. A tu je moja otázka pre teba. Si dnes zamestnancom vo vlastnom sne alebo staviteľom impéria? Tretia kniha je Rozhovory s Bohom od Donalda Walsha. Toto nie je len kniha. Toto je zrkadlo tvojej duše. Rozhovory s Bohom je edícia 7 kníh. Ja som ich neprečítal. Ja som ich študoval. Stránku po stránke. Niekedy aj celé týždne zaseknutý na jednej kapitole. A nie len, že ich poznám naspamäť. Ja som ich pochopil. Čítal som ju vo fáze, keď som mal všetko. Zarábal som desiatky tisíc, pracoval som 2 hodiny týždenne. Mal som vzťah, voľnosť, auta, čas. Život, ktorý by si veľa ľudí rado so mnou vymenilo. A aj tak som cítil prázdno. Nie depresiu, nie zúfalstvo, ale hlbokú otázku, toto je všetko? No bez odpovede. A vtedy prišli tieto knihy. Nie ako návod, ale ako tichý hlas, ktorý vo mne zrazu znova začal hovoriť. Nie som tu na to, aby som bol dokonalý. Som tu na to, aby som bol pravdivý. Táto spoločnosť nás učí, že Boh je tam hore. Ale pravda je, že Boh je v nás. Boh je hlas, vedomie, tvorca. A ak mu načúvaš, zistíš, kto si. Ako Ježiš povedal, aj vy ste Boh. Ale systém nechce, aby si to vedel, pretože slobodný človek sa nedá ovládať. Je na čase, aby si sa aj ty spojil so svojou dušou, so svojím Bohom, ktorého má každý z nás vo svojom vnútri. Tak vykroč na tú cestu pravdy, priateľ môj. A teraz ti poviem niečo, čo väčšina ľudí netuší. Za celý život som prečítal viac ako 300 kníh. A samozrejme, tých kníh, ktoré mi zmenili život, je oveľa viac. Ale o niektorých z nich nemôžem hovoriť verejne. Nie preto, že by som nechcel, ale preto, že systém kontroluje informácie. Rovnako, ako sa dnes cenzuruje obsah na sociálnych sieťach. Rovnako sa už dávno začali cenzurovať knihy. Tie najvýznamnejšie poznania boli publikované ešte okolo roku 1920. Niektoré z nich sa už ani nevydávajú. Niektoré sa záhadne stratili. A niektoré sú príliš silné
aby ich mohol čítať bežný človek. Pretože mnohé z nich by ti úplne prekopali to, čo si myslíš, že je realita. Ale presne o týchto knihách hovorím v mojom vnútornom kruhu. V mojom mentorskom priestore. Mieste, kde sa nebojíme pravdy. Kde študujeme, čo ostatní nevidia. Kde sa meníme na nových ľudí, ktorých už systém nedokáže zlomiť. Tak ak cítiš, že je čas, že si pripravený vydať sa na cestu slobody, klikni pod videom a poď do nášho kruhu elity. Nie kvôli knihám, ale kvôli pravde, ktorú v sebe už dávno cítiš. Pretože si to zaslúžiš. Vidíme sa vnútri.